Takže opäť vás srdečne vítam v našej vedeckej kaviarni. Srdečne vás vítam na pôde Centra vedecko-technických informácií, kde sa už tradične koná naša vedecká kaviareň. Pod názvom Veda v centre ju pravidelne organizuje raz do mesiaca, vždy v posledný štvrtok, Národné centrum pre popularizáciu vedy a techniky v spoločnosti. Viete, čo má spoločné Vestonická Venuša a nepriestrelný pancier vojenského obrneného vozidla? Sú vyrobené z rovnakého materiálu, z keramiky. A práve keramika bude témou dnešnej našej vedeckej kaviarne. Každý z nás máme doma kúsok nejakej tej keramiky, užitkovej, dekoratívnej, či sú to sošky, vázičky alebo keramický riad. Ale dnes nebudeme hovoriť len o tejto užitkovej a dekoratívnej keramike, ale budeme doslova svedkami premien keramiky od tých dávnych, dávnych čiast, ďaleko, ďaleko pred Kristom, až po súčasné, progresívne keramické materiály, ktoré našli široké uplatnenie v rôznych odvetviach priemyslu, vrátane vojenského či kozmického priemyslu. Na túto tému sme si pozvali významného a uznávaného odborníka, ktorý sa vedecky vyprofiloval práve v oblasti výskumu a vývoja progresívnych keramických materiálov. Dovolte mi, aby som v tejto chvíli privítala nášho vzácneho hostia. Je ním pán profesor Pavol Šajgalík, riaditeľ ústavu anorganickej chémie v Bratislave. Ústav anorganickej chémie Slovenskej akadémie vied. Vítajte, pán profesor, môžete si zatiaľ sadkať. Pán profesor Šajgalík sa narodil v Bratislave, vyštudoval odbor fyziku na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského a po skončení vysokoškolského štúdia v roku 1979 získal študijný pobyt na Ústave anorganickej chémie a možno povedať, že prakticky od tohto roku až doteraz pôsobí na tomto ústave. Samozrejme, za to obdobie prešiel rôznymi postami cez vedeckého tajomníka ústavu, cez zástupcu riaditeľa a od roku 1999 zastáva post riaditeľa Ústavu anorganickej chémie Slovenskej akadémie vied, čo je veľmi významné, členom vedeckej rady Americkej keramickej spoločnosti a voleným členom stáleho výkonného výboru Európskej keramickej spoločnosti. Od roku 1999 je akademikom Svetovej akadémie keramikov. Je držiteľom čestnej plakety Dionýza Ilkoviča za zásluhy vo fyzikálno-chemických vedách a v roku 2006 získal ozaj prestížnu cenu, stal sa vedcom roka, a to za dosiahnuté výsledky práve v oblasti výskumu a vývoja progresívnych keramických materiálov. Vyšlo mu doteraz vyše 150 recenzovaných publikácií v odborných vedeckých časopisoch, dokonca je hostujúcim editorom troch zahraničných časopisov. V tejto chvíli mu odovzdávam slovo, nech sa páči, pán profesor. Veľmi pekne ďakujem za takýto úvod. Úplne som zrozpačiteľ. Keď človek počúva o sebe, tak pozitívne určite za tým, teda možno tým by som začal. V názve mojej prednášky je teda moje meno a Ústav anorganickej chémie, ale za tým, čo budem prednášať, je skryté obrovské množstvo spolupracovníkov, najmä z oddelenia keramiky nášho ústavu, ale aj spustu zahraničných spolupracovníkov. Čiže aj týmto spôsobom by som chcel zdať vďaku za to, že teda môžem prednášať aj ich výsledky. Vám všetkých samozrejme ďakujem pekne, že ste prišli v toto jesenné popoludne a dúfam, že tie chvíle, ktoré strávime spolu, nebudú pre vás stratou. Takže keramické materiály, ten názov Metamorfózy keramiky od Vestonickej Venuše po nepriestrelný pancier, som si vybral preto, že naozaj keramika asi jeden z najstarších uvedomele pripravených materiálov na našej zemeguli. Začneme tým, čo je teda keramika. Tých definícií je viacero a tá asi najjednoduchšia je, že je to anorganický nekovový anorganický nekovový materiál, ktorý je pripravený spekaním. To slovo spekanie znamená to, že vlastne z nejakého počiatočného surového bylisku sa ten pevný materiál pripraví takým spôsobom, že sa tepelne aktivuje, čiže strčí sa do pece, začnú prebiehať nejaké procesy, ktorý ten východiskový prášok, sú to fyzikálno-chemické procesy, ktorý ten východiskový prášok spoja do tuhého telesa. Tak ako už povedala pani doktorka Hajdu,
Každý máme nejakú predstavu o tom, čo je keramický materiál. Všetci vieme, že je veľmi krehká, čiže užitková keramika, porcelán. Porcelán je jeden špecifický krok v histórii vývoja keramiky, pretože predtým sa keramika pripravovala z keramických lín a nedosahovala kvalitu, pevnosť a tvrdosť a životnosť porcelánu. Na zloženie porcelánu prišli Číňania a v podstate porcelán sa skladá z takých troch základných zložiek, ktoré nachádzame v prírode. Je to teda kremeň, kremený piesok, sú to živce a proste kaolín. Možno sa k tomu dostaneme trošku, čo je to. Čiže to bol veľký krok vo vývoji keramických materiálov. A vlastne do Európy sa tento recept dostalo veľa neskôr. Prví, ak sa nemýlim, objavitelia, alebo tí, ktorí na ten recept prišli, boli Taliani v okolí mesta Faenza. A preto aj niektorí keramické artefakty alebo keramický porcelán sa volá Faience. Je to odvodené od slova Faenza. Čiže potom máme sanitárnu keramiku, stavebnú keramiku a určite množstvo iných. A teda tá základná otázka je, prečo teda sa furt vraciam k tej Venuše a prečo si myslím, že patrí do rodiny keramických materiálov alebo keramických artefaktov. No ten dôvod je ten, že vznikla výpalom z hliny. Aj samotný názov keramika, podľa mojich vedomostí, je odvodený od gréckého slova keramos a údajne grécke slovo keramos znamená hlina. A teda zaujímavé ešte, analýzou sa ukázalo, že teda bola pripravená z mesov, že v tej hline boli privletí alebo primiešaný popol a kosti. Teda čo je keramická hlina? Keramická hlina je v podstate hmota zložená z ilových minerálov, taký typický príklad keramickej hliny je kaolín, ktorý obsahuje kaolíny, tá kremeň. A teda ako keď sa pozriete na tie chemické zloženia týchto minerálov, tak tie chemické zloženia sú v podstate vždy Al2O3 SiO2. Al2O3 je koruna, SiO2 je kremeň. Čiže to sú látky, ktoré sa teda nachádzajú v týchto hlinách a sú veľmi podstatné pre výrobu keramiky. Ako som už povedal, povedzme porcelán má špecifický pomer proste kaolínu, špecifický pomer živcov, ukážeme, čo sú živce a samotného kremenia. Čiže keď si pozrieme na tie zloženia, ako som povedal, povedzme ten kaolinit je SiO2, čiže kremeň korund, ale obsahuje aj spustu rôznych prímesí a nečistôt a ukážeme, že toto v tej etape vývoja keramických materiálov je podstatné a podstatné je to práve v tom prechode od tých tradičných keramických materiálov k tým progresívne a vyspelým. Čiže skúsme si zodpovedať otázku, na čo im tam bol popol a kosti. No asi práve preto, aby sa dala vypáliť, pretože práve ten popol a kosti tvorí také zložky, ktoré pri teplote, ktorú dosahovali zrejme v tom ohni, ja neviem, vymýšľam si 500, 600, 700 stupňov Celzia, tak vytvorili fázy, ktoré sú potrebné pre vytvorenie hutného keramického skeletu, lebo popol obsahuje drasly, kosti, vápnik a tie tvoria živce. A zase som povedal, živec je podstatnou súčasťou všetkých keramických prírodných materiálov. No a keď sa teda, na čo potrebujeme a prečo teda tá Venuša prežila tak dlho, tak jedna z elementárnych odpovedí môže byť, že keď si zoberieme mosovú stupnicu tvrdosti, tak vlastne sa pozrime od toho ortoklasu, ktorý, keď sa vrátim naspäť, pozrite sa, je to vlastne tká živec, áno. A tie vápenaté živce takisto, máme tam kremeň, a topaz a korund. Čiže tieto materiály sú veľmi tvrdé, aj minerály samotné sú veľmi tvrdé. A tvrdé sú preto, že tieto látky sú, samozrejme sú to polykryštalické látky, ale tie jednotlivé kryštality, z ktorých sa skladajú, majú veľmi silnú chemickú väzbu, či už jónovú alebo kovalentnú, a tá diktuje ich tvrdosť. A tá diktuje aj to, že sú odolné voči vonkajším agresívnym prostrediam a teda dostávame sa spätne k tomu, že prečo tá Venuša prežila, pretože jednoducho látky, z ktorých bola zložená, neradi vstupujú do chemických reakcií.
Áno, som predbehol, áno. Čo by sa teda stalo, keby bola z nejakého iného materiálu, tu je také prostoduché, kovy nám korodujú, okrem samozrejme vzácnych kovov ako zlato a platína, striebro, ktorá už koroduje. Drevo, tak som si vymyslel, že nie, vo vlhkom prostredí. Kamene, keďže majú porovitú štruktúru, teda zvetrávajú, plasty starnú, no a preto keramika. No, čiže jednoduchá odpoveď na to, prečo tá Venuša je najstarší keramický artefakt na svete a teda datuje sa do toho 24. tisícročia pred našim letopočtom alebo pred Kristom, je práve preto, že je zložená z tých materiálov, ktoré sú schopné, pokiaľ ich nejaký ten človek predošlého veku neumlátil kladivom alebo kameňom, tak sú schopné prežiť v poveternostných podmienkach, ktoré sú na našej zemi takú dlhú dobu. Čiže skúsme si teraz tú keramiku tak trošku roztriediť. Delíme ju teda na tradičnú keramiku a tá tradičná keramika je teda pripravovaná z keramických hlín. A pokročila keramika, a teraz sa dostaneme k tomu, keď som hovoril o tom, že aby sme si zapamätali, že v tých keramických hlinách je spústu iných prvkov, ktoré tvoria nečistoty, lebo tieto obsahujú nečistoty, ale tá, ktorá sa syntetizuje v laboratóriách, je už čistá. Čiže my si vieme pripraviť samozrejme čistý AO2-3, čisté SiO2, čokoľvek iné. A vieme syntetizovať východiskové prášky, už teda nie hliny, ktoré pochádzajú z nejakého ložiska na Zemi, ale my si ich syntetizujeme v laboratóriách a už teda sú bez tých nečistot a môžeme modifikovať vlastnosti do veľkej miery tak, ako chceme. Čiže taký príklad z tej pokročilej keramiky som tu vybral karbid kremičitý. Asi každý v tejto miestnosti má skúsenosť so šmirglovým papierom a vlastne pán Etchison, ktorý syntetizoval asi ako prvý, preto sa to podľa neho volá karbid kremičitý, čo je látka so silnou kovalentnou väzbou a preto je veľmi tvrdá. Niekedy koncom 19. storočia, podľa takejto veľmi jednoduchej reakcie, ten pokus bol trošku komplikovanejšie, ako je to napísané. A vlastne potom to SIC, alebo karbid kremičitý, pomlel a lepil na papier, teda neviem, či to robil pán Etchison, ale ja to tak predávam. A vlastne z také jednoduché reakcie je celkom asi dobrý biznis, že do dnešného dňa teda veľa výskumných tímov sa venuje aj otieruvzdorným keramickým materiálom pre aplikácie, teda už nie určite na šmirglový papier, ale keď si zoberete, že hlbinné vrty a hlavy tých vrtákov musia byť veľmi tvrdé a nie všetky musia byť iba s nejakými veľkými kryštálmi diamantu, tak vlastne toto je jedna z ciest. A práve preto, že tie látky neobsahujú nečistoty, tak samozrejme sa pripravujú trošku komplikovanejším spôsobom, ale teda sa to odvďačia tým, že majú oveľa lepšie užitkové vlastnosti. Čiže keď už tu venujeme sa iba tej pokročilej keramike, tak zasa dá nejako zatriediť do akýchsi funkčných, kde sa využívajú aj funkčné vlastnosti, elektromagnetické, optické a nejaké iné. Pokúsim sa ukázať z každej z týchto oblastí nejaký príklad. U tých funkčných materiáloch, tu je taký príklad z internetu, kde sa dajú pripraviť polykryštalické keramiky, ktoré sú na báze oxidu hlinitého a zirkoničitého, ktoré majú piezoelektrické vlastnosti. Veľmi jednoducho znamená na to toľko, že keď na tento malý hrot, ktorý vidíte, zatlačíte mechanickým tlakom, tak sa vlastne na jeho koncach generuje napätie. A povedzme, airbagy v automobiloch sú vlastne spúšťané takýmto spôsobom. Ten ďalšia časť tej pokročilej keramiky, ľudský život sa predlžuje a vlastne nie všetky súčasti nášho tela sú na to zvyknuté alebo prispôsobené, potrebujeme mnohé časti nášho tela nahrádzať a jedna z tých možností sú kovy samozrejme a tá druhá z možností je keramika. Takže povedzme bedrové klby sa nerobia iba oceľové, ale robia sa aj keramické. Tu je taký príklad bedrového klbu, kde do tejto časti sa dáva titánová ihlica, ktorá vchádza do stehennej kosti. A toto je lôžko. A výhoda takéhoto keramického bedrového klbu je v tom,
že kým, teda neviem, jak je to dnes, ale v minulosti som mal kolegu, ktorému menili bedrový klb a klba povedali, že o 15 rokov musí prísť znova, lebo mu ho vymenia, pretože dochádza k reakcii medzi telovými tekutinami a tým klbom. Kdežto tieto keramické materiály, ako som už povedal, nevchádzajú veľmi rádi do reakcií, tak vlastne zvyčajne ten bedrový klb prežije toho svojho majiteľa. Jediný problém, ktorý je, je, a to vlastne neviem zacházať do podrobností, to spojenie medzi tou titánovou ihlicou a to keramikou je niekedy problematické vzhľadom na rozdielne yangové moduly, ale to musíme asi zbytočne veľa hovoriť. Čiže toto je jeden z takých pekných príkladov, kde tá keramika, už sa posúvame od tej krásy tanierov cez sošky až teda k nejakým veciam, ktoré sú pre človeka užitočné. A potom tá posledná kategória sú keramické materiály, kde sa využívajú mechanické vlastnosti, ako je tvrdosť, pevnosť a tak ďalej. A zase taký najjednoduchší príklad, ktorý som uviedol, je, každý to máme v podstate už dneska doma, je vodovodná batéria, páková vodovodná batéria. A pákové vodovodné batérie, keď sa uvádzali na trh, tak vlastne sa predávali s tým, že sú nezničiteľné, nikdy nebudú tiecť. My starší si pamätáme, kým sme mali gumové tesnenia, tak pod chvíľou ich bolo treba vymeniť, pretože voda má istú tvrdosť, vyzrážava sa z nej vodný kameň, ktorý je tvrdý pri otočení, precvikli sme vodovodné tesnenie, to bol jeden prípad, a druhý prípad bol, že zostarlo vysklo a teda tá batéria tiekla. Čiže tieto sa predávali s tým, že vlastne majú nekonečnú životnosť a do veľkej miery je to pravda, lebo tá voda sa zmiešava, teda toto je to vnútro vašej pákovej batérie, tu sú už potom tie krásne chromové časti. A vlastne to zmiešavanie prebieha takým spôsobom, že po sebe sa šúchajú takéto dve keramické súčiastky. Sú to súčiastky z korundu, teda, čiže A2O3. A vlastne ten princíp je veľmi jednoduchý. Na túto, ja neviem, či to dobre ukazujem, na túto je privedená teplá voda, na túto je privedená studená voda. A tu, týmto otvorom, ich pomer proste miešam tak, že vlastne potom cez tú tretiu dieru vyteká už voda taká, akú chceme, aké teplosti chceme. A prečo o tom toľko hovorím? Tvrdosť keramiky spôsobuje to, že v podstate sa dá vyleštiť do takého stavu, korundová keramika nie je magnetická samozrejme, ale dá sa vyleštiť do takého stavu, že vlastne vytlačím vzduch z tých dvoch ploch a ono to drží dohromady, čiže žiadny vodný kameň nemá šancu sa tam jednak dostať a teda ani voda v takomto usporiadaní tiec iným spôsobom, iným smerom, ako je prinútená tými odpormi, nebude. Čiže to je výhoda a práve teda to je ten dôvod, prečo sa hovorí, že tieto batérie by vlastne mali byť večné. Kolegovia, ktorí robia plasty, nech sa neurazia, tak keď prasknú, tak vtedy že zostane ten plast. Takže to sú také bežné príklady použitia keramických materiálov, ktorí vlastne viac menej v každodennom živote, od tých povedzme airbagov cez nejaké náhrady v ľudskom tele až po povedzme tie batérie. Možno sa dostaneme aj k ďalším. Čiže keď si to tak zosumerujeme, tak tá pokročilá keramika má výhody, má veľmi vysokú tvrdosť, nie ďaleko od diamantu. To som tu neukazoval, ale má veľmi vysokú pevnosť a tá pevnosť keramických materiálov vzhľadom na to, že ten charakter väzby je teda povedzme kovalentný u tých kryštalitov, z ktorých sa skladá, tak pevnosť, ktorú má prízvové teploty, si udržiava aj do vysokých teplot. Keď hovorím o vysokých teplotách, hovorím o teplotách okolo 1000 stupňov, 1200 až 1500 stupňov Celzia. Dneska mnohé moderné pokročilé keramické materiály sú vyvinuté tak, že do 1500 stupňov Celzia si udržujú 80% svojej izbovej pevnosti, čo pre mnohé technológie je veľmi, veľmi dôležité a veľmi podstatné. Ako sme už hovorili, je korozne odolná a čo je podstatné pre aplikácie pri vysokých teplotách, kde sa tá teplota cykluje z vysokej na nízku, väčšina tých materiálov má aj dobrú odolnosť voči teplotným šokom, to znamená, zohrejete keramiku na 1000 stupňov, pustíte ju do studenej vody a teda by sa jej nemalo nič stať, mala by prežiť takéto cyklovanie.
Ďalšou veľkou výhodou je, že má nízku hustotu. Keď si zoberieme korund, korund má trošku menej ako 4 gramy na centimetr kubický. Bežné ocele majú hustotu okolo 8, čiže je dvojnásobne ľahší ten korund a to má veľké výhody s nízkou teplotnou rozťažnosťou. Treba, keď chcete uplatniť keramický materiál v nejakých mechanických aplikáciách, vysokorýchlostné ložisko, ktoré pracuje pri vysokej teplote. A môžete použiť dva druhy keramiky a obidve majú nízku teplotnú rozťažnosť a nízku hmotnosť, tak vlastne takéto ložiska nemusíte mazať, lebo nedochádza k tréniu. Keby ste použili dva druhy kovu, jeden sa rozťahuje oveľa viac ako ten druhý, tak vlastne navzájom pri tých vysokých teplotách sú trené a preto kovové ložiska musia byť mazané. Ešte u tých keramických to po väčšine nie je treba. A tá hustota je, tá nízka vála alebo hmotnosť je dôležitá, povedzme, keď máte keramický ventil v motore, ktorý kmitá s frekvenciou niekoľko tisíc otáčok za minútu, tak vlastne potrebujete oveľa subtilnejšie časti, ktoré ten keramický ventil manipulujú, pretože jeho zotrvačná hmotnosť je menšia, lebo má menšiu hmotnosť, to je ako v podstate logické. Samozrejme nevýhody, to je vždy tak, nič na svete nie je optimálne a preto aj nemáme všetky veci z keramiky. Vysoká cena, požiadavky na spôsob výroby, pretože tie progresívne keramické materiály sa pripravujú v podstate v teplotnom intervalu v závislosti, či je to oxidová alebo neoxidová keramika, od nejakých 1200 stupňov Celzia do 2200 stupňov Celzia. Čiže ten interval je veľmi veľký a v podstate veľa aplikácií keramických skolabuje iba na tom, že proces výroby je energeticky náročný a tým pádom veľmi drahý a teda jednoducho do tých technológií zatiaľ sa nepresadili. Nízka lomová húževnatosť, to je vlastnosť, čiže keramika je krehká, to vieme. Tá lomová húževnatosť je nejaká charakteristika, ktorá je mierou tej krehkosti a čím je lomová húževnatosť nižšia, tým je ten materiál krehkejší. Ale na toto teda bolo vyvenované veľké množstvo úsilia bádateľského v koncoch 80. rokov minulého storočia, kde povedzme pre niektoré aplikácie, ako príklad uvediem znova ten keramický ventil, ktorý kmitá s tými vysokými frekvenciami a dosadá na to tesnenie dosť silno, tak vyvinuli sa také materiály, ktoré boli schopné tieto podmienky prežiť a tá krehkosť klesla povedzme na polovicu, čiže tá lomová húževnatosť stúpla. No a pochopiteľne najväčší problém je, ktorý je vyvážený tým, že keď máme materiál, ktorý je veľmi tvrdý, no tak sa nedá opracovať. Dá sa opracovať iba diamantovými nástrojmi, už keď je pripravený. A mnohokrát cena súčiastky nie je diktovaná ani tou teplotou výroby, ani vstupnými surovinami, ale práve cenou toho finálneho opotrebovania. Teraz vám ukážem nejaké vybrané aplikácie tých pokročilých keramických materiálov, ktoré som teda zvolil tak, že vlastne všetkým týmto sa venujeme aj my. Čiže je to opracovávanie kovov, sú to materiály na bázu nitridu kremičitého, ktoré teda je to sústružnícky nástroj, ktorý vyzerá takto, je to veľmi, veľmi subtilná vec, sú to v podstate takéto malé kúsky keramiky, potom vám aj ukážem, jak sú upevnené v nejakom sústruhu. A v podstate opracovávate nejakú liate železo, to železo, teda ten sústružnícky nástroj sa pohybuje týmto smerom, povedzme, takto sa to železo otáča. To, čo je podstatné pre ekonomiku týchto operácií, povedzme, brzdové kotúče v automobile sú opracované z veľkej časti, lebo sú to zliatiny veľmi tvrdé, sú obrábané práve keramickými reznými nástrojami. A dôvod je ten, že dá sa zvýšiť efektívnosť takéhoto obrábania, lebo práve tá hĺbka toho záberu, rýchlosť posuvu a rýchlosť otáčania môže byť oveľa vyššia, ako keby ste použili nejaký rezný nástroj z nejakej veľmi tvrdej zliatiny. Čiže tak, tuto spustím vám také video, jak to vyzerá. To je video od firmy, ktorá vyrába. Toto je presne ten brzdový kotúč. A tých operácií za sebou pri tom sústružení toho brzdového kotúča je niekoľko v závislosti od toho, aký kotúč ide.
ale minimum ich je 7. A vlastne v tej technológii výroby tých brzdných kotúčov je naozaj strašne dôležité, aby to išlo veľmi rýchlo, efektívne a aby doba toho života, toho rezinového nástroja bola čo najvyššia, pretože zase prerušenie tej linky, ktorá obrába brzdné kotúče, na nejaký čas vstupuje do ekonomických nákladov. Čiže jedna z vecí je tá, že snažíme sa predĺžiť dobu života týchto keramických rezných nástrojov. Tá doba života má nejakú kvalifikáciu, čo není podstatné. Keď sa ten rezný nástroj opracuje na 0,6 mm, tak už ho treba vymeniť. Ten vstup alebo náš vklad do tejto problematiky bol taký, že toto je, keď sa pozrieme na ten rezný nástroj, na tú reznú doštičku pod mikroskopom a zväčšíme ju, čo ja viem, toto je 10 000, 20 000 krát, tak vidíme, že je to zložené, tá doštička z nejakých, je to polykryštalický materiál, je zložená z nejakých kryštalitov, v tomto prípade tieto kryštály sú nitrit kremičitý a náš vklad bol ten, že v procese výroby in situ sme do nich implantovali nanočastice karbidu kremičitého, ktorý je tvrdší ako nitrit kremičitý. No a výsledkom takejto činnosti bolo, že vlastne tie naše navrhované doštičky mali trikrát väčšiu životnosť ako tie, ktoré sú bežné na trhu. Teraz by bolo treba povedať, že prišiel veľký úspech a tie firmy to od nás kúpili, ale bohužiaľ nie, lebo máme zatiaľ na výrobu tohto technológiu, ktorá je ekonomicky veľmi nevýhodná, čiže momentálne pracujeme na zmene tej technológie, bola ekonomicky výhodnejšia a teda možno o pár rokov alebo o niekoľko, či to nejaký čas poviem, že sme teda uspeli. To, čo je podstatné, je aj tieto tým, že tieto malé častice ako keby zjemnili, aj keď dochádza k opotrebovaniu povrchu toho rezného nástroja, tak oni spôsobili nejak proste, ako keby ste použili šmirgel nižšej zrnitosti a aj ten výsledný produkt mal oveľa menšiu drsnosť, čo je podstatné pre tú technológiu výroby. Druhá taká možná aplikácia, stále sme v tom systéme nitrit kremičitý je, keď idete do Švechatu, vidíte les tých veterných elektrární. V podstate tá podstatná časť sú samozrejme tie lamely, ktoré sa krútia, ale vzhľadom na to, že sa musia krútiť tie lamely, tak potrebujú nejaké ložisko. A vlastne výkon takej veternej elektrárne sa dá zvyšovať zvyšovaním veľkosti lamiel. Tu je teda taký príklad, ktorý asi nie je celkom realistický. Teraz aspoň ja osobne som nevidel žiadnu elektrárnu, ktorá by mala rozpon 160 metrov. Ale hovorí to o tom, že keď chceme rásť teda výkon a dostať sa na úroveň nejakých 8 až 10 MW, tak teoreticky tie lamely by mali mať taký rozpon. A to kladie požiadavky na ložiská. A keď teda tá výkon tej elektrárne rastie s druhou mocninou rozponutých lamiel, tak samozrejme ich hmotnosť rastie s treťou mocninou. Čiže naozaj je to ako vážny problém a preto teda tie ložiská, ktoré sa tam používajú, sú väčšinou ložiská na báze nitridu kremičitého. Toto je iba ilustračný príklad. Ale to, čo je podstatné u tých veterných elektrární, čo sa stáva, nitrid kremičitý, teda jednak ukážem to, že sa snažíme znižovať teda to trenie medzi tými guličkami a zvyškom toho ložiska, že dá sa nejak modifikovať ten materiál. A druhý problém, ktorý vlastne tým našim navrhovaným riešením tiež je, že keramika, väčšia časť z nej, nitrit kremičitý určite, sú izolátory. A vlastne keď si predstavíte taký horúci letný deň a je prašno, a tá elektrárne, teda respektíve tá vrtuľa sa točí dosť rýchlo, tak sa to povrchovo nabíja. Dochádza k veľkým škodám, pretože to iskrenie z toho povrchového nabíjania vlastne spôsobuje častokrát degradáciu toho ložiska. Čiže tu, aby ste mali príklad teda rozmerov, ako taká niektorá z tých lamel vyzerá oproti obyčajnému človeku. A ako som povedal, okrem toho privedenie tam nejakej časti, ktorá odvedie elektriku, je dôležité, aby to ložisko, teda alebo respektíve tie styčné plochy mali čo najmenší koeficient trenia. Náš prístup bol ten. Vo svete, v Japonsku najmä, je vývojový program, ktorý nahrádza, teda do
tej keramiky na báze nitridu kremičitého implantuje uhlíkové nanotrúbky, to je teraz dosť významný hit. Minulý rok bola síce nie za trúbku, ale za grafén udelená Nobelová cena vo fyzike. Teda uhlíkové nanotrúbky sú určite dobrým riešením, ale v čase určite nie najlacnejším. Náš prístup bol, že sme použili obyčajný grafit a implementovali sme ho do tých keramických materiálov tak, že ich mechanické vlastnosti ostali zachované a v podstate ten grafit, tie grafitové častice, ktoré tam boli, že to neviem, či dobre vidieť, grafit je tuhý lubrikant, pretože sú to vlastne také hexagonálne plátky, ktoré teda môžu mazať. Čiže koeficient trenia sa nám podarilo výrazne znižiť a tento materiál je vhodný aj na tieto aplikácie. Ježiš, ja hovorím už asi dlho. Ďalšia je kozmický priemysel, raketoplány, ktoré skončili svoju životnosť. Pri návrate sú vystavované extrémnym podmienkám, tie teploty sú dosť vysoké. V 1500 stupňov je naozaj vysoká teplota, lebo to som si iba tak, že špica horiace cigarety má okolo 500 stupňov a to je dosť veľa, keď vás to popáli. No a raketoplán pri vstupe do atmosféry teda naozaj je namáhaný výrazným spôsobom. To je taká simulácia toho, ako to zhruba vyzerá pri návrate. A preto teda ten raketoplán musí byť obalený keramickými časticami alebo keramickými platničkami. To je taká simulácia z NASA, ako to vyzerá. A pochopiteľne, ako uvidíme na ďalšom obrázku, nie každá časť toho raketoplánu je namáhaná mechanické tepelne rovnako, ostré hrany určite viac, špica určite viac ako tie ostatné. No a preto aj od toho závisí, že tie súčasti, ktoré sú povedzme na špici, ako som povedal, kde sú tie teploty nad tých 1300 stupňov Celzia a sú to vlastne kompozity na báze uhlík alebo karbid kremičity. To, keď sme pri tých raketoplánoch, čo sa stalo? Stalo sa, Kolumbia bola ten nešťastný prípad. A nešťastný prípad preto, že keď Kolumbia štartovala zo Zeme, utrhol sa nejaká časť nádrže či čo a poškodila ten povrch raketoplánu. A kozmonauti, keďže nebol systém signalizácie poškodenia tých vrchných, teda tých častíc, alebo tých platničiek na povrchu, oni vlastne o tom nevedeli. A chudáci pri návrate do atmosféry, tak vlastne sa stalo to, že vlastne cez tú nechránenú časť sa vlastne dostal, to je tiež simulácia takého niečoho, sa vlastne dostalo len dovnútra a vlastne zapalili sa nádrže, ktoré ešte neboli prázdne a proste vybuchli. A vlastne ukazuje to aj nález niektoré z tých doštičiek, ktoré našli na Zemi, že proste tá žiara bola obrovská a časť tej doštičky už pri výstupe hore bola porušená. Potom už si teraz nepamätám, ktorý, stalo sa to ešte raz, ale mali zabezpečený systém signalizácie a vo voľnom priestore proste tu porušený povrch vymenili. Dobre, čiže tu znova na tie doštičky a na tieto kozmické aplikácie. Samozrejme, teplotu znesú aj mnohé kovy, ako tu som ukázal, nejaký wolfram, ale tieto kovy vlastne v oxidačnej atmosfére nie sú schopné prežiť, preto aj naše žiarovky boli v sklenených bankách, ktoré boli vyvakuované. A znova tu je nejaký výber keramických materiálov, ktoré sú na tieto aplikácie vhodné. My sa venujeme v podstate týmto boridom a karbidom tiež. Ďalšia vec, ktorú nás ako ľudstvo trápi, nedostatok zdrojov energie, nedostatok alebo vyčerpanosť fosílnych palív a teda hľadáme nové zdroje energie. Tento obrazok hovorí, že v podstate teda je tu množstvo, tu sme hovorili o veternej elege, aj množstvo zdrojov energie, ale hovorí, že vlastne dopadá na Zem 1200 terawattov energie zo Slnka a my využívame iba 600. Čiže je tam nejaký potenciál pre nejaké zvýšenie a ešte teda tento katastrofický scenár hovorí, že v roku 2050 už nám bude chýbať 14 terawattov energie, keď budeme mať takú spotrebu, ako máme teraz, alebo s nejakým teda predpokladaným rastom. Čiže s tým treba niečo robiť a
jedna z takých celkom interesantných možností je využiť Stirlingov motor a toto je ten motor, tu je koncentrátor slnečnej energie. A ten princíp je strašne jednoduchý, to je na ňom to pekné, že v podstate použijete skoncentrovanú slnečnú energiu, ktorú fokusujete na absorber. Ukážem, tu je absorber. Na takýto absorber. A ten absorber sa zohreje na teploty, ktoré sú zase kdesi okolo tých 800 až 1200, 1300 stupňov Celzia. A v jednom momente stretnete do priestoru obyčajnú vodu. A ten absorber musí byť spravený tak, že tá voda sa veľmi prudko odparí. No a potom, keď sa odparí, zväčší svoj objem a posunie piest. Čiže je to proste jednoduchý princíp motora, ale má tú výhodu, že vlastne stačí vám na to voda, ktorú môžete recyklovať a slnečná energia. Áno? Čiže ten motor by mohol vyzerať takto. My sme na takom akomsi projekte pracovali a tu ukážem také video, kde teda samozrejme ten motor ešte ďaleka není pripravený takým spôsobom, že by bol predajný, ale je to vlastne akýsi taký prvý prototyp, kde teda tu, na to tu sme použili umelé slnko, ktoré svietilo a vidíte, že ten motor úprimne povedané nejakú krátku chvíľu sa točil. Čiže je to podľa môjho názoru ako fantastický prístup na využitie energie, ktorú teoreticky vzaté máme úplne zadarmo. Takže toľko k tomu, aby sme sa rýchlo dostali. Ďalší druhý problém svetový je teda nielenže získavať nové zdroje energie, ale teda musíme aj energeticky menej žiť. Už ako vidíme, aj tu používame žiarivky, lebo ukazuje sa, že okolo 20 a v niektorých krajinách ako USA štvrtina energie, spotreby celej energie elektrickej sa používa na svietenie. No a keď sa pohybujeme od klasickej žiarovky, tu sú príklady reálnych na trhu dostupných žiariviek, ktoré majú rovnakú svietivosť a vidíte, že teda táto má príkon 100 W a tá s rovnakou svietivosťou 3 W, čiže ušetrili ste 97% vlastnej energie. A teda pohybujeme sa od týchto k nejakým LED diódam. Tie LED diódy majú spústy výhod, okrem toho, že majú ešte dlhšiu životnosť oproti aj týmto fluorescenčným lampám, ktoré teda ukazuje sa, že toto nie je celkom najšťastnejšie riešenie, ktoré máme, lebo pri likvidácii tie žiarivky obsahujú ortuť a máme problém s jej likvidáciou, kdežto ukazuje sa, že zrejme tie LED diódy nebudú týmto problémom zápasu. Ako chceme urobiť z LED diódy? LED dióda je proste polovodičová dióda, light emitting diode, LED, ktorá vyžaruje monochromatické svetlo. Čiže buď máte, a keď chcete urobiť bielu, musíte ich mať minimálne 3, aby ste mali modrú, zelenú a červenú, ktorá vytvorí to biele svetlo. Je to jedna z možností, jeden z prístupov. Ten druhý prístup, teda otázka bola, či by to nešlo inak, druhý prístup, ktorému sa venujeme aj my, je kombináciou monochromatickej LED diody s luminofórmi. Teda pokryť možno najprv by som mal povedať, čo sú luminofóry. Luminofóry sú, aj v prírode sa nachádzajú luminofóry, sú to látky, alebo materiály, ktoré sú ožiarené jednovlnovou dĺžkou, elektromagnetickým žiarením a oni ich transformujú do viditeľnej oblasti. A v závislosti od ich zloženia a elektronovej štruktúry tie farby sa rôzne menia. Čiže ten náš prístup je ten, že použme, povedzme, ultrafialovú LED diódu, a nasyntetizujeme luminofóry tak, aby teda mali primerané zloženie a vytvorili sme biele svetlo. Áno, čiže budú produkovať červenú, zelenú a modrú. Ešte pri tých syntezách sa dá hrať s vlnovou dĺžkou, k tomu dojdem asi tu. Povedzme, máme nejaký, znova sme na báze nitridu kremičitého, ktorý je dopevaný európiom. Vidíte, že teda je ožarovaný niekde na úrovni, tu je to prekryté tým obrázkom, v oblasti ultrafialového žiarenia a ono transformuje do oblasti, povedzme, modrej a zelenej. Keď zoberieme nejaký iný prvok, toto v prípade itritohlinitý granát dopovaný cériom, tak sme sa dostali do žltej oranžovej. A vy vlastne teraz syntetizujete tieto prášky a naozaj teda je to relatívne jednoduchý prístup,
A naozaj ukazuje sa, nie že ukazuje sa, ale vieme vlastne pokryť celé viditeľné svetlo. A problém vo viditeľných svetlách býva často v tom, tu není dobrý príklad, možno toto je dobrý príklad, čo máme na bicykloch. To svetlo je strašne studené. Keď sa takýmito LED diodami osvetlili miestnosti, ako je táto, ľudia sa tam necítia dobre. A práve my, tým, že vieme syntetizovať tie prášky, my vieme to posúvať do oblasti teplého svetla. Čiže je to ďaleko jednoduchšie ako kombináciou mnohých LED diod dohromady. Čiže to je ďalšia z možností. Medicína, implantáty, to som už ukazoval. Toto je, rýchlo to preskákam, to ste videli. Toto je štruktúra kosti. Priznám sa, že neviem, toto je asi Bravčová, ako aby bolo. To, čo je podstatné, aby... To nie je zrovna na aplikácie tohto druhého, ktoré tu ukazujem, ale na rôzne plastické deformácie, keď máte vážnu nehodu a odíde vám časť lícnej kosti, vy vlastne musíte vymodelovať novú lícnu kosť. A na to, aby ste ju vymodelovali, jasne, môžete to urobiť, ale potrebujete, aby ten implantát mal charakter tej kosti, aby do tej kosti boli schopné tie bunky zarásť. Čiže tuto je taký príklad, toto je kosť a toto je keramika. Na pohľad je to veľmi podobné a znova, to, čo je podstatné, čo musíte urobiť pri týchto druhoch aplikácií, je, že musíte sa z nejakých dôvodov, keď niekto bude chcieť v diskusii, poviem, zachovať Youngov modul toho vášho materiálu, ktorý je približne rovnaký ako Youngov modul tej kosti. Samozrejme, tá pevnosť by mala byť tiež podobná, a teda aj hustota by sa nemala meniť. A ešte teda tá porová štruktúra musí byť taká, aby tie bunky do toho rady rástli. Tu je obrázok z niektorej našej keramiky, kde na lekárskej fakulte nehali na tom rast živé bunky a ukazuje sa, že paradoxne aj ten nitrit kremičitý, ktorý je v zásade taký škaredý šedý, tak je vhodný na tieto aplikácie. No a dostávame sa k tej poslednej časti, obrana a panciere. Jedno z tých vlastností, ktoré stále tu opakujem u keramiky, že je veľmi tvrdá a preto je vhodná aj na použitie v obrannom priemysle a jej úloha spočíva v tom, že keď si zoberiete tú keramickú doštičku, ktorá je na vrchu tej vesty, tak jej úlohou je roztrieštiť ten prichádzajúci náboj. Tu je taký príklad. Zoberme si náboj, ktorý je z Wolfram karbidový, to je veľmi tvrdý materiál, teraz sa používajú, lebo tá strela musí byť tvrdá, aby mala čo najväčšiu prieraznú schopnosť, aby proste letela čo najďalej tým, či už človekom, budovou, čohokoľvek, čo má zraniť. A tu je taký príklad, zase oxid hlinitý, korunt, v podstate rovnaké hrúbky, len sa mení jeho tvrdosť. Není sú podstatné rozmery. To je 13 GPa, 15 a 18. A vidíte, aký je rozdiel v tom, čo sa s tým nábojom stalo, ktorý bol vystrelený tou istou rýchlosťou v náboj tej istej hmotnosti. A úloha tej keramiky je roztriešiť ten náboj čo na najviac kúskov, pretože kinetická energia, hoci čoho súvisí s hmotnosťou, je podstatne iné, keď na vás letí 1000 veľmi malých kúskov, ako keď sa rúti na vás jeden veľký náboj s ostrou špicou. Čiže to je úloha tej keramiky. Tu sú nejaké mikroštruktúry, to nie je podstatné. Druhá taká veľmi oblasť je priesvitné panciere. Priesvitné panciere na ochranu osôb, prezidentov, kohokoľvek, helikoptér. A v podstate tie nepriestrelné sklá, ktoré sú dostupné na trhu, sa robia takým spôsobom, že sa vlastne za sebou radia sklo, v princípe v úvozovkách obyčajné sklo, ktoré je vždy prekladané nejakou polietylenovou fóliou. A vy za sebou zaradíte toľko tých skiel, sú rôzne štruktúry, až pre tú danú vašu aplikáciu tá strela neprejde. Jednoducho tie sklá častokrát sú veľmi hrubé. A teda náš prístup, mali sme na to projekt, bol asi taký, že v podstate zase tá prvá časť by mala byť nie obyčajné sklo, ale malo by to byť niečo, čo je podstatne tvrdšie a má väčšiu odolnosť voči strelám. Tak my sme v spolupráci s ruskými kolegami vyvinuli vlastne zase je to monokryštál oxidu hliníceho zafír. Rusi ho vedia ťahať do takých veľkostí, ktoré sú pre takúto aplikáciu potrebné. A vlastne dochádza k tomu, že
ten celý komplex potom môže byť podstatne tenší. Áno. Tu je výsledok takej balistickej strely z toho nami vyvinutého skla, kde tuto vidíte po streľbe a toto je výsledok, ako vyzerá projektil. No, čiže my sme dokázali tú hrúbku toho skla zmeniť na polovicu, ak sa nemýlim. A tie pôvodné, ktoré sú okolo tých 14, 12 a 14 a naše iba 16. A samozrejme znížili sme aj jeho hmotnosť, čo je podstatné, povedzme, pri aplikáciách helikoptéra. No a dostal som sa teda k záveru svojej prednášky, že teda zdá sa, že keramika predlžuje život a teda kým tej Venuši o niekoľko 10 000 rokov, tak tomu vojakovi aspoň niekoľko, možno málo dní. A týmto vám pekne ďakujem za pozornosť. Doplnenú ešte aj ukážkami. Nech sa páči, otváram diskusiu, v prípade, že by mal niekto otázku. Možno máme tu už. Nech sa páči, dávam mikrofón. Pán profesor, ja by som mal otázku k tomu nástroju, pomocou ktorého sa obrábajú tie disky brzdové. Jak som si všimol, tak ten držiak má tam taký žliabok a tam bola zasadená tá keramika. Tak prvý dotaz je taký, že či je to tam nejak prilepené a pravdepodobne nie, lebo to lepidlo by to nevydržalo. A potom druhý dotaz je taký, že s akou presnosťou to musí byť vyrobené, pretože ten držiak je dosť namáhaný, aby sa to nevylomilo z tej drážky, takže asi jak to tam je. A ešte jeden dotaz mám k tomu motoru, pretože bolo publikované všelikde, čo sa stalo v Černobyle, takže tam proste tá voda sa tak prehriala, že sa rozložila na vodík a kyslík a vodík vybuchol. No, tak ja som si myslel, že ten motor, ktorý ukazujete, že tam sa tiež využíva tento efekt, že sa voda rozloží. No a ešte ste hovorili, že sa vám to podarilo ten motor len na krátku dobu. Tak prečo len na krátku a prečo to ešte nejde ďalej? Ďakujem. Ďakujem. Tak skúsim tam od začiatku. Tu mám taký obrázok nechcené. V podstate, áno, tie keramiky, teda tie keramické režime nástroje sú udržiavané v držiakoch a tie držiaky v podstate, to je proste taká príchytka. Je to do presne vyformovaného tvaru, v tvare toho vášho rezného nástroja a zatlačíte ten keramický rezný nástroj a pritlačíte ho z vrchu a to v podstate na to stačí. A presnosť opotrebovania už tých materiálov, toto sa nepohne. A presnosť materiálov je, v podstate to sú na stotiny. To je teda proste podľa strojárskych potrieb, ale v princípe sa to povieme na tých úrovni. Ten keramický nástroj, ako som povedal, jeho výhoda je, že musí si zachovať to vlastné ostrie dosť dlhý čas. A to je výhoda keramických nástrojov, lebo sú tvrdé a zachovajú si ho dlho. Dokonca teraz, aj my sme teda na nejakom takom podobnom princípe pracovali, že vy by ste sa mali dozvedieť od tej keramiky, že už sa ide porušiť. A aj my sme vyvinuli materiály, ktoré sme volali vtedy v tom čase, že materiály so samodetekčnou schopnosťou, ten princíp bol celkom triviálny, ale naozaj vypovedal o tom, že ide v nejakej katastrofe. Čiže neviem, či som dostatočne odpovedal na tú prvú otázku. Pri tej vode v tom motore, ten stav, keď sa voda rozkladá na vodík a kyslík, to je prehriatá para a ešte ďalej musíte, to sú podmienky, ktoré sú ďaleko náročnejšie, čo sa týka tlaku. A tu tá teplota vlastne zabezpečuje iba to, že voda sa rýchlo vypadí. Tam je princíp je ten, aby to išlo rýchlo. To je ako výbušný motor. V podstate to funguje ako výbušný motor v tom, že tu nevybuchne teda tá zápalná zmes, ale tu vlastne tá voda sa odparí v tom okamihu. Čiže princíp, ktorý tam bolo treba dodržať, že tá doba odparenia musí byť minimálna na veľkosť tej kvapky. Čiže tam sa optimalizuje, a to je znova odpovedám aj na to, my sme nemali optimalizované, my sme pre tú danú firmu vyvíjali iba ten absorber. Ale oni musia ďalej optimalizovať dízy na striekanie tej vody, lebo veľkosť kvapky je veľmi dôležitá na rýchlosť odparovania, optimalizovať množstvo, optimalizovať tie ostatné súčasti, lebo ten
ten piest sa pohybuje v podstate v nejakom kovovom valci a ten má inú rozťažnosť, tam to drhlo. Čiže to bol skôr taký prvý prototyp, ktorý teda iba ukázal, že je to možné, ale že by sa dal nejako zatiaľ využiť, to nie. Valec by nemohol byť tiež toho materiálu, z ktorého je piest? Mohol, ale je to už oveľa komplikovanejšie. To je ten sen, ktorý bol v 80. rokoch o celokeramickom motore. To bola taká predstava, že dá sa urobiť celokeramický výbušný motor a jeho výhoda by spočívala v tom, že práve by nedochádzalo k nejakej kombinácii rôznych typov materiálov a keďže tá keramika vydrží vyššie teploty, tak môže dojsť k účinnejšiemu spaľovaniu, zvýšiť výkon, lebo tým, že chladíte motor, odoberáte vlastne veľkú časť toho potenciálneho výkonu tým, že ho chladíte. Druhá vec, že by sa spaľovalo oveľa efektívnejšie a nižšie ekologické záťaže by boli menej NOx a neviem čoho. Tým, že tá keramika je ľahká, ešte aj ten samotný motor by mohol byť ľahší a tak ďalej. No k tomu nikdy nedošlo, lebo tá keramika, to som tu tak potichu zatajoval, okrem toho, že je krehká, tak v podstate tým, že je to polykryštalický materiál a tie čiastočky, tie východiskové prášky sú zhruba na úrovni veľkosti plus, povedzme, tie najväčšie sú okolo 1 mikrometra. Keď si povieme, že ľudský vlas má 100 mikrometrov, tak je to stotina ľudského vlasu. Keď si spočítate, že do 1 cm kubického, koľko tých čiastočiek musíte správne usporiadať, tak zistíte, že je to obrovské, to tuším 10 na 12, teraz hlavne, ak som sa pomýlil, ospravedlňujem sa, ale 10 na 12 častíc usporiadať tak, aby tam nevznikol defekt a chyba, je vlastne nemožné. Čiže keramika má vážny problém so spoľahlivosťou. Ďakujem pekne za otázku. Tam bola otázka. Zoberte si mikrofón. Paolo, ako vnímaš perspektívu toho slnečného parného stroja v porovnaní s tými slnečnými kolektormi? Vyzerá to úžasne jednoduchý systém, ktorý by sa mohol aplikovať hlavne tam, kde samozrejme svieti slnko. Presne. No, tá idea spočíva v tom, že vlastne v miestach, ktoré sú málo dostupné na káblovanie čokoľvek, povedzme, v mobilných jednotkách rýchlej pomoci v krajinách, kde není ešte rozvinutá kompletná infraštruktúra. Áno, čiže niekde v rovníkovej Afrike si predstav, že proste niekto kolabuje a ty potrebuješ resuscitovať a potrebuješ na to nejakú energiu a teda jednu možnosť máš, že nosíš so sebou veľmi ťažké batérie, ktoré teda môžu skolabovať, alebo druhá možnosť je, že proste máš na streche toho auta cylinder a zapojíš to na to. Čiže toto je taká ako prvoplánové. Samozrejme, v krajinách, kde je veľmi teplo, existuje taký park, kde je prototyp zase také ako keby slnečnej elektrárne na tomto princípe, na princípe týchto motorov. Ďakujem, nech sa páči. Ak môžem, pán profesor, aby sme sa... Už vás vidím. Vítam iba, čo ste okrajovo spomínali tie odstraňovanie odtute z tých terajších svietidiel, že či sa to dá už v dnešnej dobe, či 90-100% neodstrániť, a zároveň ako veľmi je to ekonomicky nevýhodné, že sa to teda nerobí, alebo to možno, ja o tom len nemám informácie. Dávate mi sa zme ťažkú otázku, pretože... Viem, že to nie je úplne vaša parketa, ale si to spomenul tak nejako, že možno... Ale odtud je proste slinstvo, ako náhle sa zhromažďuje na nejakom mieste, máte naozaj vážny problém ju nejako neutralizovať, neviem, v laboratórnych podmienkach sa to robí, že vy posypete sírov, ale priznám sa, netuším, klamal by som, keby som vedel, ako sa to robí. Ale je to problém. Ďakujem pekne, nech sa páči. Vážení, som slušnej spoločnosti, patrí sa predstaviť. Dušan Hovorka, geovedec, mineralog, petrograf. Ja začnem tam, kde pán profesor začal. Teda ja pôjdem dozadu. Treba vedieť, že kaolinit je jeden z minerálov kaolinovej skupiny, alebo ilových minerálov. Druhý a tretí je montmorillonit a tretí je illit. Kaolinit vzniká na kontinentoch, montmorillonit a illit vznikajú v morskom prostredí. Využívala sa pri keramiku vždy kaolinit, i keď v rôznom pomere s tými, ten kontinentálny s tými dvomi morskými. Aby sme urobili keramické cesto, to blato, ktoré hnieti
hnieti hrnčia v korítku alebo hoci kde, alebo pliaska o zem, potrebujeme nejakú kvapalinu. To je ako keď cesta z múky chcete vyrobiť cesto. Kuchárka pridá vajíčka, dodajú tú vlhkosť, alebo naleje mlieko, alebo v najhoršom prípade vodu. Keramikár, teda ten hrnčiar, pridával vodu. Vážení, tej vody v tom keramickom ceste je 10 až 15 %. To všetci, keď nie ste technicky vzdelaní, pochopíte, že keď sa vypaluje ten hrniec, tanier, hocičo, tak voda uniká a zmršťuje sa obie. Vznikajú pukliny. Aby tie pukliny nevznikali, pridáva sa hmota, ktorá sa volá ostrivo. To ostrivo môže byť anorganické alebo organické. Na Slovensku v tej dobe toho neolitu, teda keramického neolitu, minus 4 až minus 2000 rokov pred našim letopočtom, sa pridával normálne riečný piesok. Ale pridávalo sa šeličo, nič, ja len to ukážem. Teda to ostrivo spôsobí, že ten hrniec už hotový, do ktorom je veľa práce, nepukne. Té keramiky, to už potom hovoril pán, nastúpil pán profesor, je rôzne typy, je to tak. Veľký problém v minulosti bol určiť technické parametre výpalu, teda z hliny urobiť hrniec. Čo bol model, že človek začal vyrábať hrnce a nádob, vôbec nádoby. Tie prvé boli veľké zásobnicové nádoby, kde potreboval pred myšami a rôznymi takýmto plevelou živočišnou, potreboval chrániť, keď už prešiel zo zberu a lovu na poľnohospodárstvo, potreboval ochrániť pred tú rodinu tie obilniny. Dával ich do veľkých hrncov, ktoré zakryl kameňom. Aby mu to nepukalo, vypalovali. A teraz otázka znela, pri akej teplote vypaloval? Tak ja som mal šťastie a viedol som jeden UNESCO projekt celoeurópsky a v podstate spolupracoval som s geovedcami, archeológmi z 26 štátov Európy. Zobralo mi to 4 roky života, ale naučil som sa mnohému od týchto ľudí. Máte nejakú otázku k tomu? Alebo... Nie, ja to len doplňujem, končím. Vždy bola otázka, archeológovia si mysleli, to dávam do úvodovek a poriadne mysleli. Oni nemajú prístroje, ktoré majú chemickí technológovia, geovedci, rentgen, rentgenovú difrakciu, electron microprobe a podobné DTAčku. A oni si mysleli, že tá stará keramika v tom minus 4 až minus 2000 rokov pred našim letopočtom, teda na konci doby kamenej, sa vypalovala pri 900 stupňov. Vážení, trocha predstavivosti, ukážem vám obrázky. Toto je výbrus, teda 300 mm plátky pozerané v mikroskope. V tom strede tie čierne čiarky, to je grafit. Kto absolvoval strednú školu, tak vie, že pri 800 stupňov a za oxidačných podmienok grafit zhorí, nič vám neostane. Aj diamant vám zhorí. Takže, aby vzniklo, ja si predpokladám, že viete, aby toto ostalo, musí byť nízka teplota. To je prvý aspekt. Teda, to sme povedali za prvé a za druhé nevznikol tam žiaden z tých minerálov, ktoré spovedal pán profesor. Andaluzi, cilimanit, korund, diamant, nič nevzniklo. Čiže teplota 600 stupňov, nie 900, ale keramika v mladšej dobe kamenej, tu je ostrivo, črek zo starého hrnca v novom hrnci. Vidíte, má iné sfarbenie, inú textúru. A to je všetko, čo som chcel dopiť. Ja som povedal, že začnem tam, kde, alebo skončím tam, kde ste vy začali. Ďakujem pekne. Ja som Milan Drámik a ty si si oddychol teraz, Pala, takže možno budeš sviežejší k tej spoľahlivosti, ako jednému z nedostatkov. Existujú nejaké vízie, jednu si myslím naznačil, ale snáď aj nejaké ďalšie? Samozrejme, to je vec všetko techník a všetko je vec techník vlastne počiatočného pripravy toho surového výhľadu. A existuje množstvo techník, ktoré teda znižujú pravdepodobnosť vzniku nejakej veľkej kavity, nejakej veľkého defektu. Tie najjednoduchšie, tie sa používajú aj pri príprave kakličiek, kakličky, ten východisková zmes,
sa v podstate granuluje do veľmi malých guličiek rozmerov, teda pod 1 mm. Napriek tomu, že tie guličky sa skladajú proste z nejakých mikrometrových častíc, a tieto guličky, teda ten takto pripravený granulát má vlastne vlastnosti fyzikálne, on tečie. Čiže vy, keď ho nalejete do nejakej formy, doslova nalejete do formy, tak vlastne vyplníte ten priestor rovnomerne a môžete ho aj axiálne lisovať a je vysoká pravdepodobnosť, že neurobíte veľkú chybu. To je ten najjednoduchší spôsob. Potom sú rôzne spôsoby prípravy suspenzií. A tie suspenzie sa odlievajú, sa stabilizujú, chemicky sa stabilizujú, nejaké sterické, povrchovo sa opravujú tie častice tak, aby mali taký povrchový náboj zmenou pH, že sa navzájom primerane odpudzujú a tá suspenzia je stabilná, aj keď ju naleješ do formy a ona skne rovnomerne, že tie častice upadajú, nedochádza k sedimentácii. Ano, a tých technik je oveľa viacej, ktoré sú. Samozrejme je také, čo ty robíš vo vašich cementoch, sa zaplňajú tie praskliny iným spôsobom. U nás tiež v týchto pokročilých keramických materiáloch je nová celá vedná oblasť, kde sa nevychádza zo syntetizovaných práškov, ale vychádza sa z organometalických prekurzorov, ktoré sa zosieťujú a vytvorí sa z toho taký plastický objemové teleso a potom sa pyrolizujú tak, aby proste si dostal homogénnu štruktúru. Čiže samozrejme, pracuje sa aj týmto smerom. Ďakujem. Juraj Nogen, zamestnanie CVTI. Spolupráč. Po vedeckom svete je teraz veľkým hitom, akože nanotechnológie. Vo mnohých vedných odboroch. Viem aj, že teda aj vy na vašom ústave vlastne využívate tieto nanotechnológie. Zaujímalo by ma, že akým spôsobom to aplikujete a aké výsledky očakávate spojení s tým vašim výskumom v oblasti keramiky. Ten jeden z tých príkladov som sa pokúsil ukázať, keď vlastne do toho keramického telesa, ktoré má tú polykryštalickú štruktúru, implantujeme nanočastice. A tie nanočastice v tom našom konkrétnom prípade spôsobili zvýšenie tvrdosti, dokonca aj zníženie krehkosti, pretože ten problém je trošku komplikovanejší, keď do nejakej štruktúry, do monokryštálu, nitridu kremičitého, implantuješ nanočasticu karbidu kremičitého. Ten nitrid kremičitý má nejakú koeficient teplotnej rozťaznosti a ten karbid kremičitý má trochu iný. A teraz ty to celé pripravuješ pri teplote 1800 stupňov Celzia. Teraz ti to schladne, tak tá častica, ktorá je v tej štruktúre zabudovaná, vlastne ti aj spôsobí nejaké vnútorné napätia. A tie vnútorné napätia môžu pôsobiť pozitívne alebo negatívne, čiže to je jeden z príkladov. Samozrejme je spústo iných aplikácií, kde my aj syntetizujeme prášky a tie prášky, ktoré syntetizujeme, sú rozmerov nano, niekoľko desiatok nanometrov. A samozrejme ich použitie je rôzne od nanášania na povrchy, kde ty spravíš hydrofóbneho povrchu hydrofilmy, to sú tie klasické príklady, ktoré sa vždy uvádzajú, a teda také budovy už existujú, kde v podstate sú vlastne akože samočistiace skla, kde proste keď na to naprší voda, tá hneď spláchne celý aj ten prach spolu s tým, pretože ty zmeníš povrch, ty zmeníš vlastne medzifázové napätie medzi to vodou a tým sklom a ty môžeš strašne meniť vlastnosti, čiže to je jedna z možností, ako tenké vrstvy. Tých možností je spústa, čiže my sa snažíme venovať, napríklad, keď sa dostaneš na úroveň, zase, jak som ukazoval, je to zložené z tých častíc na úrovni povedzme 1, 2, 5 mikrometrov. Keď sa ti podarí, aj na to sú teraz moderné prístupy, alebo nové prístupy, sa ti podarí tie častice znížiť na úroveň niekoľko desiatok nanometrov, tak vlastne aj tá keramika, ktorá je pôvodne tvrdá, krehká a neschopná elastickej deformácie, tak si ju schopný čiastočne elasticky deformovať. Pretože to je zase na dlhšiu debatu. Pojím dislokácii tým v tých jednotlivých časticiach. Čiže je to, čo robíme aj my, ale nesnažíme sa to robiť bez breho. Ešte poviem jeden posledný príklad.
treba, tak som povedal, že aj tú keramiku pripravujeme z tých organometalických prekurzorov. V tej ceste, aby si dostal nejakú zlučeninu, ktorá má nakoniec vzorec, čo ja viem, SI3N4, tak ty sa musíš zbaviť, lebo tie organické látky na začiatku obsahujú nejaké vodík, obsahujú, a väčšina vždy obsahuje nejaký uhlík. A proste krémik a dusík, ktorý nakoniec potrebuješ. A vlastne v tom procese od toho zosieťovania v tej pyrolíze, ty sa zbavíš vodíka, ale povedzme nejaký uhlík si tam necháš, vedieš ten proces tak, a vytvoríš v celej štruktúre tej látky také tenké vrstvičky grafénu. To je teraz momentálne, čo nás zaujíma a zabáva. Chceli by sme to dosiahnuť. A vlastne ty in situ znova implantuješ do tvojho materiálu grafénové vrstvy, ktoré, ako vieme, sú veľmi pevné, majú extrémne vysokú tepelnú vodivosť, elektrickú vodivosť a tak ďalej. Čiže tým sa zaoberám. Ďakujem pekne za otázky, nech sa páči. Znamenajte pán vás, celé. Ja mám takú otázku, možno, že naivnú, ale ukazovali ste tu na sklá. Ochranu skla, napríklad monokryštálnou zapieru, podstatne je tenší. Není mi jasné, kde je tam tá keramika, kde je tam to zapekanie, ako dochádza k spojeniu tej vrstve. Jasné, v podstate monokryštály sa pestujú rôznym spôsobom. Toto bola skôr ukážka, že polykryštalický AL2O3 je vhodný na tieto aplikácie, ale keď sa chceme dostať k priesvitným pancierom, tak vlastne musíme dojsť, máte dve možnosti. Jedna možnosť je, že aj polykryštalický AL2O3 sa dá usporiadať tak, keď zachováte bezdefektnosť tej mikroštruktúry a zachováte veľmi malé častice, ktoré nerozptyľujú svetlo, ktoré má istú vlnovú dĺžku, čiže vy sa dostanete veľkosťou pod vlnovú dĺžku svetla a už nedokáza k rozptyľu, čiže aj ten polykryštalický môže byť priesvitný, tam vznikajú iné problémy. Toto bola iba ukážka toho, že vlastne z toho istého materiálu sme schopní urobiť, oni to ťahali podľa mňa čokrálskeho metódou, ak si dobre pamätám, to bolo v tom ruskom ústave, urobiť polykryštál, ktorý bol dostatočne veľký na to, aby sa dal vybrúsiť do skla. A ten polykryštál naozaj bol 20x20, teda to sklo, ktoré bolo. A aplikáciou toho sa dostanete vlastne do úplne inej kvalitatívnej polohy v príprave toho materiálu. Čiže tu to nebolo tým klasickým spôsobom spekaním, ale ťahalo sa to teda čokrálskeho metódou. Ďakujeme pekne, nech sa páči, mám ešte niekto nejaké otázky. Dobre, som Segešová, tiež z centrality ISARA. Pán profesor, spomínali ste, že pri náhradách vedrových plbov sa v zdravotníctve používa tento materiál. Ja by som sa chcela opýtať, či sa používa, zdá sa mi teda, aj pri náhradách zubov. Áno. Akú to má perspektívu, či to nie je veľmi drahá metóda a aké sú perspektívy? V tomto keramické materiály boli dlho považované za niečo úžasné na hrade kovy. Potom došlo také rozčarovanie a teraz znova ako začínajú sa aplikovať v úplne iných a rozličných spôsoboch, teda v rozličných oblastiach nášho života. A ja som tu doniesol aj zuby, len som ich neukázal. Je to jedna nesmierne sa rozvíjajúca, jednak bedná disciplína, kde musia spolupracovať spolu lekári, teda dentisti a títo keramici. A je to proste na veľkom rozmachu a teraz v podstate vo veľmi veľa krajín môžete si nerad implantovať proste zuby, ktoré sú na báze oxidu hlinitého alebo nejaké zmesi. Pretože ten oxid hlinitý je biely alebo vie byť žltý, pokiaľ čím ho zmiešate. Jediný problém, a to sa dostaneme k tomu, čo som možno hovoril, jediný problém, ktorý teraz vážne sa rieši, je, že vy vždy ten keramický zub nasadujete na nejaký trn. A ten trn býva obyčajne zatiaľ doteraz kovový a práve teraz napríklad sa hľadajú aj nové keramické trny. A ten dôvod je ten, Yangon modul. Yangon modul je vlastnosť materiálu, veľmi triviálne to poviem, zoberte si
malý drôtik, na ktorý aplikujete nejakú silu. Ten drôtik je schopný sa elasticky roztiahnuť o nejakú dĺžku. Teraz zmeníte ten materiál a zoberete gumu, pri tej istej sily tá sa roztiahne na väčšiu dĺžku. A miera toho roztiahnutia sa volá Youngov modul. Čiže súvisí to s tým, že keď vy použijete kovový trn na keramický zub a žuvacie svaly sú najsilnejšie svaly v ľudskom tele, tak vy, a ten zub je strašne namáhaný, tak keď je namáhaný spolu s tým kovovým trnom, tak ten kovový trn je schopný inej elastickej deformácie ako tá keramika. A preto dochádza k vyštiepovaniu. To je teda zatiaľ najväčší problém, ktorý sa rieši, alebo to je jeden z problémov, ktorý sa rieši. Lebo z hľadiska chemickej odolnosti, z hľadiska čohokoľvek je tá keramika dobrá. Prosím? Cena. Už americkí herci majú porcelánové zuby. Oni teda hovoria, že sú keramické, to sú porcelánové. Tieto sú ešte o dosť lepšie. Nech sa páči. Ja som Igor Lacik z ústavu polymerov SAV. Pavel, chcem sa spýtať v podstate na dve veci. Prvá je tá, že sa jedná o materiály, ktoré sú tak vysoko odolné. Čiže tá prvá otázka je, ako ich viete fyzikálno-chemicky analyzovať a pôjde sa naozaj na to, že tam sú alebo nie sú defekty. To je prvá otázka. Druhá otázka, neviem, či je tá otázka relevantná, ale je problém s odpadom, s týmito materiálmi, pretože keď sú také, že sa nedajú zničiť, možno sa len dajú zahrávať do zeme, v podstate nie je tam žiadny problém, čiže odpad. Odpoveď na tú prvú otázku je vlastne veľmi, veľmi smutné, alebo až tragické sa dívať, keď chceš otestovať, povedzme, mechanické vlastnosti, u tých je to teda také najmarkantnejšie, aké mechanické vlastnosti ten materiál má, bez toho, aby si otestoval tie mechanické vlastnosti, ako je pevnosť, či čokoľvek, lomová uženatosť, tak ho nemôžeš použiť. Ale na to existujú v zásade iba deštrukčné metódy. Čiže nemáš iný spôsob, ako tú vzorku proste zaťažiť, zlomiť a zistiť, prečo sa zlomila práve tam, kde sa zlomila, sú to nejaké metódy fraktografie, ktorí to študujú. Teraz sme sa pokročili trošku ďalej, už aj na akadémii máme nejaký rentgenový tomograf, ktorý v závislosti, keramické materiály nie sú veľmi dobré a neprepúšťajú veľmi rentgenové žiarenie, ale pri malých objektoch, keď teda máš ten objekt malý, tak vieš dosť na rozlišovaciu schopnosť, ktorá je desi na úrovni 1-2 mikrometrov, nedeštruktívne, čo už je teda pre nás veľký krok vpred. Ale v princípe doteraz vždy iba deštrukčné metódy. A navyše, keďže spoľahlivosť keramiky je relatívne nízka, tým vlastne nemôžeš vyhodnotiť vlastnosť, povedzme, že pevnosť má 40 gigapaskalov, ale ty musíš robiť akúsi štatistiku. Tá štatistika sa volá Weibullova, to je podstatné, ale nakoniec dostaneš nejaké číslo, ktoré je plus, mínus a ten rozptyl tých hodnot pri rôznych zaťaženiach je rôzny. Čiže z tohto hľadiska je to tiež trošku komplikovanejšie. Na otázku odpadov, máš pravdu, jednoducho oni majú výhodu a nevýhodu. Tá výhoda spočíva v tom, že nie sú toxické, pretože nevstupujú do žiadnych, nekontaminujú vodu, nekontaminujú nič. Zatiaľ ich recyklácia je stále drahšia, keď ty zoberieš, že by si to mal znova pomleť do nejakého výhody, je stále drahšia ako teda syntetizovať nové. Ďakujem pekne. Pred mnohými rokmi, keď si ako vyštudovaný fyzik nastúpil na Ústav anorganickej chémie, si medzi kamarátmi tvrdil, že si najlepší fyzik medzi chemikmi a zároveň najlepší chemik medzi fyzikmi. Chcem sa ťa spýtať, že či to platí aj dnes, alebo či si sa už posunul niekam inám. Otázka je dobrá a teda musím veľmi zvažovať, čo odpoviem, lebo odpoviem výnimovo. Teda, samozrejme, snažím sa dodržiavať túto zásadu. Snažím sa medzi chemikmi sa tváriť, že som fyzik a medzi fyzikmi, že som chemik, ale vieš, sú tenké ľady, lebo existujú fyzikálni chemici a chemickí fyzici a vtedy sa tvárim, že som manažer. Máte otázky, tak možno po skončení vedeckej kaviarne sa môžete obrátiť priamo na pána profesora Šajgalita. Pán profesor, v tejto chvíli vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a navštívili našu vedeckú kaviareň. Myslím si, že zaslúži si to potlesk. Ďakujem.